Moment. Takže pásikavé súčky príde mladých, katalógové čísla 38, 40, 42 až 45. A už poprosím súčky zlaté z triedy mladých, katalógové čísla 95, 99, 100 a 101. In the final ring, we have brand females with catalog numbers 38, 44, 42 and 45. And in the blue ring, we are waiting for sound females of junior class 95, 99, 100 and 101. Imi. Ima. Dobre. Ima. Imi. Imi. Katalogové číslo 42. Výborná štvrtá. Katalog number 42. Excellent 4. Ima. Imi. Katalógové číslo 45. Prekrásna suka v dobrom type, nie omálelenko, kožatejšia hlava v tejto konkurencii, výborná tretia, ale takisto váš veľký potles. Je na samom mimoriadne kvalitné vedení. Katalogové číslo 45, výborná 3. Katalog number 45, excellent 3. Poprosím vás, priateľa, o potles. Ja som to už rozhodol. Výborná druhá, katalógové číslo 40, výborná prvá víťazka roka. Katalogové číslo 38, výborná jedna, víťaz roka mladých. No a samozrejme titul Cajc, čo je čakateľ slovenského šampióna krásy mladých. Pane, vy to zase dotiahli, ona ma hneď zaujala tie súky, akurát je tu trénovala predo mňa, predvystavovala. Ja som pozeral rekordke letu zvierat. Podoblekali zase. Sú prvé. Sú... Majú čeho. Dole koľko majú Španielčine, oni ročne. To by bolo zaujímavé číslo. Čo? Popri tých našich štatistikách. Ty si ratoval, máš tréner trošku? Vieš čo, neviem, či som nedával niekedy na T-boxe. Je to možné zohnať vlastné vlaky? Toto myslím, že zrovna tam bolo. A na T-boxe stránke tam bolo v nejakých oných, boli tam dodané, že aké sú povinné zdravotné vyšetrenia v rôznych členských štátoch, ktoré to dodali tie podklady. A myslím, že tam bol aj tento prehľad, že počet štenia. Lebo som tam videl z našich a videl som tam aj Čechov, podľa toho som... Češi napríklad... Ešte majú dvojnásobok jak my štenia. No jasné. A Španieli počítam, to bude už 5. To bude a viac. môžeme, poprosíme aj mladé súčky zlaté privítať potleskom. Budeme poznať už štvrtú držiteľku titulu víťaza roka. Každý rok